A čauky ľudia, moje meno je Majo a ja vás vítam pri dnešnom novom videu. A dnešný tutoriál bude zameraný na to, ako nainštalovať vlastne do Steamu nejaký ten vzhľad alebo nejaký ten skin pre Steam. Čo je to skin pre Steam? Skin pre Steam je vlastne, je to nejaký program alebo niečo, čo si vložíte, nejaký súbor, ktorý si vložíte do Steamu, ktorý vám zmení vzhľad vášho Steamu. Napríklad tu mám všetky také, tu mám obľúbené hry, či nie, nie sú to obľúbené hry, sú tu všetky veci, ktoré boli tam hore na tej lište, vždycky uložené a všetky tieto veci sú tu, knižnica vyzerá nejako takto a všetky tieto ostatné veci sú skoro rovnaké, ale vidíte, že je to také krajšie a prehľadnejšie. Tu mám napríklad všetkých priateľov online, tu mám všetky tie komenty, pozvania a takéto veci, tu čo sa mi stiahuje a tu mám stav na účte, takže nevidno. Takže, ako si to nainštalujem? No, v prvom rade, kde si to nainštalujem? Nainštalujem si to do zložky Steamu, keď si otvoríme umiestnenie súboru, tu na, a v umiestnení súboru môžete si to nájsť aj v C, väčšinou program Files 86, ak máte 64 bitový Windows, ak máte 32 bitový Windows, tak to nájdete tu na, ale ja to nájdem tu na, nájdem si S a tu mám Steam. Takže nájdem si skins a tu budem vkladať všetky súbory, ktoré chcem. Takže ja tu mám tento, volá sa to, že Metro for Steam. Tento vzhľad vám vložím aj do popisku videa a vložím vám tam aj stránku, na ktorej budete môcť vybrať si aj iné skiny, ktoré sa mi zdali tiež celkom pekné a takže ukážem vám teraz stránky. Na tejto stránke som našiel rôzne skiny na Steam. Tu je napríklad tento tu je ten môj Metro for Steam, to je presne tento. A máte tu ešte ďalšie skiny, takže ja si vyskúšam tento tu na pekný takýto. Kde sa toto stiahuje, lebo väčšinou tu je tu na dole ikonka. No tak ten si nestiahneme ružový, tak si stiahneme tento. Stiahnem si tento Steam a ukážem vám, ako to nainštalujem. Aha, áno. Tento. Dobre, takže tento R-config mám stiahnutý. Bolo to, no nie je to také zložité, ale musel som si to v tom pozrieť, takže tu som si dal Download Classic a tu mi to otvorilo stránku, na ktorej som musel ísť ešte ďalej a to tu ja som stiahol cez tento DeviantArt a tam vám to len ukáže, že vlastne není to nič so Steamom a vy to len stiahnete a máme to tu na dole. Takže tu je vlastne stránka, kde si to môžete stiahnuť tu na hore. Ten Metro for Steam to môžem zatvoriť alebo nechám si to ešte otvorené a tu je vlastne tá stránka tiež. Takže tieto dve stránky vám dám do popisku videa a ja vám ešte ukážem, ako si to tam nainštalovať. Takže keď to máme stiahnuté, jednoducho si to takto otvoríme a budeme tu mať dve zložky, alebo asi iba jednu teda, a to je tento R-Classic a ten si to iba takto vložíme. Keď ho tam vložíme, ako si to zapnem? Zapnem si to jednoduchým spôsobom a to, že si zapnem Steam, nastavenia, interface, aj v češtine by to malo byť interface a tu si zmením na R-Classic a dám OK. Reštartujem Steam, ten sa mi nejakú tú chvíľku reštartuje, nejakú chvíľku to bude trvať, takže nebudem to strihať a vidíte, že už aj to, ako to naskakuje, je trošku iné a no, sami môžete vidieť, že je to niečo úplne iné ako klasický Steam, alebo ten, čo som mal ja, ten Metro for Steam. Takže tu je to zaujímavé. Aha, že tu sa toho moc nezmenilo. Stránky, ale kde je napísané zostatok a takéto veci, na to som ešte neprišiel. To je tiež zaujímavý celkom.
nechám si ho vždy tak v počítači, ale ja si aj tak pustím naspäť ten Metro Forest Team. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, prípadne odber, do komentárov mi napíšte nejaké ďalšie návrhy na tutoriály a ja sa s vami lúčim.